Takže já jsem Paťo a dneska by som mal mať prednášku pre všetkých, ktorí sa chcú naučiť programovať v Ruby on Rails. A najprv sa spýtam, sú tu nejakí neprogramátori? Ruky hore? Okrem mojej ženy niekto iný? A koľko z vás nemáte vôbec žiadne skúsenosti s Ruby on Rails? No, aspoň niekto, aspoň. Dobre, táto prednáška je hlavne zameraná na ľudí, ktorí sa chcú naučiť robiť v Ruby on Rails. A je jedno, že či sú programátori alebo úplne začiatočníci a nemajú ducha vôbec o vývoji webových aplikácií. A budem zdieľať nejaké zdroje, odkiaľ sa učiť, potom nejaké tipy, ktoré sú viac menej univerzálne pre hociak jazyk a celé to zmiešam s mojou skúsenosťou o tom, ako som sa vlastne za mňa ako rok stal profesionálnym, keď to tak nazvať, programátorom. A začnem tým, čo sa vlastne predstaviť, že na začiatku, na tej najar v roku 2013, robil HPčku, bol som Unix admin, čiže v podstate to bol neprogramátorský job. A napriek tomu som mal, dajme tomu 10 rokov skúsenosti s programovaním a len ako hobby. A viac menej to bolo PHPčko a shell skripty, ale teraz, keď sa na to spätne pozriem, tak vôbec som nevedel programovať, si myslím. A hlavne som nepoznal rôzne nástroje pre programátora a programátorské techniky, ktoré by mi uľahčili život. Čiže keď som robil niečo komplexné, tak to bol dosť pain a dosť som s tým bojoval. Napríklad asi, keďže je tu dosť málo neprogramátorov, asi všetci poznáte Git. Ja som vtedy vedel, že nejaký Git existuje, ale vôbec som netušil, na čo je to dobré. Ja som nerozumel tomu, že prečo by som mal používať, a nevedel som ho používať. GitHub to bola už úplne mágia, keďže to je vlastne tu na prácu s Gitom a kolaboráciu. Takisto test-driven development, vedel som, že existuje nejaká možnosť písať testy, ale ako si som nechápal, že na čo budem dvakrát písať viacej kódu a čo z toho. A Rails je kapitola sama o sebe, tie som prvýkrát videl asi v roku 2006. Aj som to skúsil, som na to čumil, že ty vole, že čo to je, že nejaký čudný jazyk, úplne divne sa s tým robí a som sa vtedy na to vykašľal, čo bola podľa mňa dosť chyba. Ale všetko toto bolo kvôli tomu, že som sa tie veci nesnažil pochopiť a proste som, bez toho, aby som to chápal, som povedal, že to je asi nejaká blbosť a vykašľal som sa a povedal som si, že PHPčko je dosť dobre, Facebook robí PHPčku, tak to musím prestaviť. Čiže, ako som rád, za mňa nejaký rok sa mi podarilo nájsť si svoj prvý Ruby on Rails job, ktorý bol síce na Slovensku a nemal som ho rád, ale to nie je podstatné. Podstatné je, že som odišiel z predtým dobre platené roboty a riskol som to a stal som sa programátorom a vlastne asi pol roka na to som si našiel job cez TopTal a tam robím už vyše mesiaca. Začneme nejakými zdrojmi. Toto je asi najhlavnejší, ktorý môžem odporúčiť. Začal som googliť rôzne tutoriály a nakoniec som sa rozhodol začať s týmto a bola to dosť výhra. Bola to výhra kvôli tomu, že ako tu mám názor, že je to full stack, čiže aj keď človek vôbec netuší, ako programovať, pomocou tohto tutoriálu sa to môže veľmi jednoducho naučiť. Keďže nie je to čiste len Ruby on Rails, ale je tam vysvetlené všetko, ako nainštalovať Ruby, ako nainštalovať Rails, ako používať, aký editor, ako sa robí s GitHubom, sú tam základy HTML, CSS, čiže aj keď proste človek nemusí nič tušiť a na konci tohto tutoriálu, keď ho neodplatne, tak by mal vedieť spraviť svoju prvú web appu. Napríklad ja som sa okrem toho, čo je tu vylistované, okrem HTML a CSS naučil všetko, aspoň mi to. Mal som dosť veľa aha momentov, že som si búchal hlavu potom o toho, že prečo som to nepoužíval predtým, že by mi to ušetrilo kopec roboty. A ešte jedna vec k tomu, že ak sa fakt niekto chcete naučiť robiť s Ruby on Rails, tak prejdite si tento tutoriál a nerozmýšľajte nad ničím iným, pokiaľ nedokončíte toto. Nemá to ani zmysel, lebo toto je fakt veľmi dobrá vec a je to up to date. Vždycky je aktuálna verzia vonku pre aktuálne Railsy. Dobre, nejak som prešiel cez tutoriál, začal som robiť svoju prvú appku, svoj prvý projekt, ktorý už neexistuje, ale to tiež nie je podstatné. A dosť som zistil, že aj keď som si po tutoriálu myslel, že všetko viem, tak opak bol pravdou, tak dosť často som potreboval nahľadnúť do guide, čo je vlastne oficiálna dokumentácia. A takisto je up to date a
taktiež občas stále používam, keď mi niečo nie je jasné, tam je dosť toho vysvetlené a do detailov, čiže je to veľmi použiteľné. Dobre, posujeme sa zase v čase, už som asi tak 2-3 mesiace robil na svojom projekte, som sa vytešoval, ale stále mi nejakedy neboli nejaké veci jasné, že prečo tak a prečo nie inak. Tak som siahal po tejto knihe Agile Web Development in with Rails. A v podstate je to kniha určená pre začiatočníkov. Na rozdiel od tutoriálu sú to čisto Railsy, ale vysvetľuje dosť dobre o tom, ako budovať nejakú aplikáciu pragmaticky a vlastne Rails cestou, že keď niekto robí napríklad tomu v PHPčku a tieto, alebo v hociakom inom frameworku, kde to funguje ináč, je dobre prehľadať tento tutoriál. A takisto je to up to date, keď si kúpite e-book, tak budete vlastne vždycky, keď vydajú novšiu verziu, tak vám ju pošlu e-mailom a môžete si to prečítať znova. Ja som ju vlastne čítal dvakrát. A ďalšia vec, čo by som odporúčal, je program Upcase od Toadbotu. Neviem, ktorí z vás poznajú Toadbot. To je to úplne super firma a oni sa zaberajú vývojom aplikácií a Grosso a tak. A okrem iného sú dosť otvorení a zdieľajú aj svoju knowledge. A vlastne Upcase je ich produkt, kde si zaplatíte nejaký mesačný poplatok, rozhodnete sa aký level a na základe toho získate prístup k rôznym veciam. Napríklad sú to cvičenia, máte nejakú úlohu refaktorovať nejaký kód, submitnete to tam a kľudne ľudia z Toadbotu alebo iní študenti vám to reviewnú a navzájom si to môžete pozerať riešenia jedno s druhým. A je to myslím celkom dobré. Ja keď som to mal zaplatené, už nemám, tak vtedy ešte len začínali s tým cvičením. Ďalej je tam fórum, na ktorom mám dosť často odpovedia ľudia priamo z Toadbotu, čiže to je celkom výhra. A okrem iného máte prístup k zdrojákom upcase.com, celej ich apky, čo je celkom dosť dobre si pozrieť, ako to majú naprogramované, ako píšu testy a jedni z druhých, napríklad majú tam integráciu s GitHubom, majú tam platobnú bránu a je to celkom dosť veľká apka. A kľudne môžete aj komitovať vlastne zmeny do toho, keď chcete. Máte výhodu v tom, že niekto z Toadbotu vám tu prezrie a okomentuje, že či to zoberú, alebo prečo nie a čo zmeniť a jedno z druhých. Takisto je tam aj mentoring, ale s tým nemám skúsenosti a je to pekne drahé, asi $250 na mesiac, keď chcete mentoring. Že aj to stojí za to, ale ja s tým skúsenosti nemám. A toto je asi môj posledný resource, ale môže to znieť samozrejme, ale to často sa vám stane, že sa na niečo zaseknete, tak vtedy stačí použiť Google a dosť často vás to odkáže na Stack Overflow. Pretože niekto už ten istý problém mal a ho riešil. Ale čo je dosť dôležité, len nekopírovať ten kód a nepoužiť ho, bez toho by ste tomu porozumeli, lebo tak som to robil predtým a nič som sa vlastne nenaučil. Tak buď som sa začne tomu porozumieť, zapamätať si to, alebo si to niekde poznačiť, ale k tomu príde neskôr. A ešte sú tu Railscasty pre tých, ktorí preferujú učiť sa z videí. Tu sa nenaučíte, nie je to také súvislé, ale skôr nejaké konkrétne veci, keď chcete robiť, tak sa to môžete naučiť. Neviem, koľko z vás to mali alebo majú preplatené, ale ten chlapík, čo to robil, si zobral pred rokom dovolenku a stále je na ne a rozhodol sa, že nebude zatiaľ účtovať poplatok, takže ja som si to pred rokom zaplatil $9 a vlastne stále tam mám prístup. Kľudne môžete, ak chcete to vyživiť. Prestal točiť, ale nie. Chyba tam videa za rok, ale stále je tam dosť toho podľa mňa. Hlavne pre začiatočníkov je to podľa mňa v pohode. Dobre, to boli také zdroje, skadial sa učiť. Je ich oveľa viac, ale podľa mňa pre začiatočníkov to bolo úplne postačujúce. A teraz by som prišiel na nejaké triky, ktoré sú viac menej univerzálne. A prvý a najdôležitejší je vlastne prax, robiť niečo. Ja keď som dokončil tie tutoriály, som si myslel, že všetko viem, začal som programovať a zistil som, že nič neviem. A to je logické, keď chcete zabehnúť maratón, tak môžete čítať, koľko chcete knižiek o behaní, ale nič vám to nepomôže, že treba behať a pri programovaní treba kódovať a kódovať a kódovať. Čo ma prináša k ďalšej veci, že nájdete si nejaký projekt. A nie len nejaký tutoriál, nemá zmysel robiť ďalší klon Twitteru a podobne, čo väčšinou tutoriál sa robí, ale niečo reálne, čo budete používať buď vy,
alebo spýtajte sa kamošov, či nepotrebujú e-shop, hocičo proste, nejakú webovú apku a kľudne to robte aj zadarmo, lebo je dosť malá pravdepodobnosť, že niekto vám bude platiť, keď nič neviete, hej? Keď si myslíte opak. Improvia typing. Kto z vás si myslí, že píše rýchlo ako klávesnici? Traja, dobre. Štyria. Ja som si to myslel tiež predtým a písal som asi 3-4 prstami, ale rýchlo, hej. Ale aj napriek tomu som sa rozhodol, že vyskúšam sa naučiť písať 10 a bol to dosť rozdiel. Hlavne nemusíte brzdiť vaše myšlienky tým, že píšete pomaly. Keď píšete pomaly a snažíte sa rozmýšľať nad kódom, tak vás to proste brzdí. Vy rozmýšľate rýchlejšie, ako dokážete písať. A nie je to moc dobre. Ja používam osobne program Typeful, ktorý si môžete nahodiť do Chrome a tam je to asi mesiac zadarmo. Je to úplne tá istá verzia, ale to, že to beží cez Chrome a je to zadarmo na mesiac. Ja odporúčam, ešte existuje taká stránka typing.io a tam prepisuje zdrojaky, že teraz ide písať PHPčko, tak tam je symfónia a prepisuje. To som skúšal chvíľu a mne sa to až tak nepáčilo. Nie? Stačí Typeful, keď sú to obyčajné vety, ja som myslel, že budem mať problém s nejakými bodkočiarkami jedno s druhým a vôbec ne, nemal som s tým problém. Ja keď som začal písať 10 vďaka Typeful, tak ten zvyšok už prišiel sám. Ale jasné, to je dobrá vec. No a ohľadnite svoje editor a svoje vývojové prostredie. Súvisí to s tým prvým bodom. Nechcete rozmýšľať, keď chcete rozmýšľať čiste nad kódom, nechcete rozmýšľať nad tým, že ježiš, teraz spustiť test, prepnúť sa niekam do okna, spustiť ho, čakať na výsledok a to robiť 5-krát za minútu. Lebo to nebudete robiť, keď to nebude jednoduché. Keď nebudete ten test vedieť pustiť stlačením jednej, dvoch kláves, tak to nemá význam, hlavne ak to máte robiť viackrát za minútu. A aj napriek tomu, že ušetríte len pár sekúnd, tak keď to robíte často, tak to má dosť veľký význam. A toto súvisí s dvomi predošlými slajdami. Kto z vás pozná programming Katas? A kto z vás ich pravidelne robí? Ani ja už nerobím, ale robil som a odporúčam ich. V podstate sú to úplne jednoduché programátorské problémy a pointa je v tom, že aby ste ich robili pravidelne a dookola to isté, spravíte to, vymažete hneď potom, ako ste to spravili a na druhý deň idete od začiatku, alebo hneď potom, ako chcete. A má to veľkú výhodu v tom, že zistíte, čo vás brzdí. Robíte ten istý problém dookola a všimnete si, že vždycky, keď chcem robiť túto konkrétnu vec, tak vlastne ja sa zaseknem na minútu, buď si nepamätáte niečo, alebo neviete, ako sa to robí a je to s druhým. Čiže je to veľmi dobre na získanie toho flowu. Napríklad ja som tu viedol link, potom ak si niekto stiahne prezentáciu, tak FizzBuzz úplne jednoduchá kata a nevedel som ju spraviť po 6 minút. Trvalo mi to v začiatku asi 15 minút, a je to moje riešenie komplet, test-driven development a tak ďalej. A asi mesiac som to robil denne, kým sa mi to podarilo zbúchať po 6 minút. A vďaka tomu som sa naučil rôzne finty vo Vime a napríklad ako ho exitnúť, to mi asi 2 týždne trvalo. Aj to bolo vtip, ja ho stále neviem exitnúť. Space repetition. Je to taký vedecký prístup k učeniu, ja ho používam hlavne na učenie sa anglických slovíčok, ale mám tam aj karty pre web development a tak ďalej. Pointa je v tom, že keď sa naučíte nejakú novú vec, napríklad nové slovíčko, je dosť veľká šanca, že ho zabudnete za 20 minút. Avšak keď si ho 15 minút zopakujete, už si nebudete pamätať 20 minút dlhšie, ale dajme tam hodinu dlhšie. Vlastne keď si ho 3/4 hodinu zopakujete, tak už ho budete vedieť jeden deň a tak ďalej. Derek Sivers napísal tento veľmi dobrý článok a takisto tam má uvedené príklady, ako sa on učil čínštinu a JavaScript. A ten ďalší link je priamo na ten software, ktorý používam. Mne to zabere, keď to odflátnem cez víkend, tak v pondelok mi to zabere asi 10 minút, iné dni po 5 minút a vďaka tomu som sa naučil asi 2000 nových anglických slovíčok za rok a čítanie kníh ide o dosť lepšie ako predtým.
robte si poznámky. Čiže keď sa niečo nové naučíte, ako som bral, nekopírujte len kód, snažte sa to pochopiť, buď to si to zapamätajte cez Anki, alebo si to niekde uložte. Keď si to niekde uložíte, tak buďte si istí, že sa k tomu viete rýchlo dostať, lebo síce je dobré, keď viete, že to máte v nejakom texte, ako, ale 5 minút ho hľadáte, nemá to význam. Na 5 minút ste sa práve zabrzili. Napríklad ja to používam na rôzne nastavenia, konfigurácie, ktoré nemá zmysel si pamätať a používam ich, dajme tomu, raz za 3 mesiace, tak si to uložím do notes. A ten link je vlastne aplikácia, moja druhá, ktorú som robil v Ruby on Rails a stále ju používam, vlastne na ukladanie poznámok. Ak by ste sa tak chceli reknúť, tak máte smolu, lebo je to single user appka, ale ináč je výborná. Môžete si to pozrieť na GitHub. A pair programming, s týmto bohužiaľ vôbec nemám skúsenosti, teda mám, ale skôr to bol fail, lebo som sa paroval s nejakým ožratým rumilom alebo s kým cez internet. Ale keď nájdete niekoho skúsenejšieho, s kým viete raz do týždňa dáme tomu robiť pair programming osobne a možno aj na diaľku, keď ho poznáte, tak si myslím, že to je dosť veľký win. A napriek tomu, že ja som to nerobil, tak si myslím, že to je najefektívnejšia vec, ako sa učiť do veci. Čo sa programovania týka, máte okamžitú odozvu, nemusíte čakať na nejaký code review, nemusíte googliť jedno s druhým. Hneď ako píšete kód, tak viete, že čo by ste mali robiť ináč a odložne robiť a tak ďalej. Čiže ak sa chcete učiť rýchlejšie, presvedčte niekoho, kde vám pomáha. A neviem, či toto je posledná vec. A keep it simple, stupid. Je to z Unix sveta a myslím si, že sa to dá aplikovať univerzálne. Pointa je v tom, že podľa mňa, keď sa budete učiť niečo nové, dosť často sa vám stane, že sa zaseknete a nebudete proste vedieť, ako ďalej. A vtedy je tá správna chvíľa spýtať sa sám seba, musím to robiť takto, nemôžem to spraviť nejak jednoduchšie, musí to byť takto komplikované, a už keď si vymyslíte to jednoduchšie riešenie, tak sa môžete znova spýtať, či sa to dá ešte jednoduchšie, lebo robiť zložitým to môžete kedykoľvek potom, ale málo kedy to budete potrebovať. A s tým súvisí aj druhý bod, že pracovať na malých problémoch, v podstate to znamená to, že keď máte komplexný problém, tak si ho rozdeliť na malé kúsky. Keď teraz niekomu poviem, kto dokončil tutoriál, napíš mi e-shop alebo napíš mi Facebook, tak asi odpadne, lebo nebude tušiť ako. Ale keď mu poviem správnu stránku, kde viem vylistovať produkty a to je zatiaľ všetko a zvyšok sa bude dorobiť, tak je to veľa jednoduchšie. Proste si to rozdeliť na také malé problémy, ktoré si povie, že jasne to správim. No a to je asi všetko. A aby som to zhrnul, tak som vybral také 4 veci, ktoré si myslím, že sú asi najdôležitejšie. A to prvé vecové, buďte otvorení a snažte sa porozumieť veciam. Nie len, ja som s tým mal dosť problém predtým a som si povedal väčšine, že git blbosť, TDD blbosť, Rails, ježiš, to je blbosť. A možno keby som bol viac otvorený, tak by som sa to začal učiť o dosť skore, alebo by som úplne ide teraz. A takisto to pochopenie veci súvisí s tým, keď sa niečo učíte, aby ste len nekopypastovali kód, ale fakt sa ho snažili pochopiť a prečo to tak funguje jedno s druhým. Nesnažte sa naučiť všetko naraz. Je to podobné ako rozdeliť si problém na menšie kúsky. Proste nedá sa naučiť všetko naraz. Ako príklad môžem uvieť Beam, hej, ten má milión možností, ako si uľahčiť život, ale to sa proste nedá naučiť to naraz, ale robiť s ním. A keď zbadám, že niečo robím dookola, zaberá mi to čas, tak si vygoogliť riešenie, ako to robiť efektívnejšie a naučiť sa to jedno riešenie, nenaučiť sa ich 100 naraz, z ktorých 90 nebudem potrebovať. Znova zdôrazním, že treba, neviem, ako to preložiť, praktikovať to, proste robiť to. Nielen čítať knihy, čo je možno sranda, ale treba to proste robiť a čím viac, tým lepšie. Nájsť si ten čas, ja som si to väčšieho našiel, na úkor mojej ženy a po robote a tak, takže bolo to dosť ťažké, ale nakoniec to vyšlo a dokázal som zmeniť robotu a ešte sa aj nakoniec zamestnať v top právi. A buďte pragmatickí, takže odstráňte všetky prekážky, snažte sa zjednodušiť si veci a buďte pragmatickí. O tom je veľmi dobrá kniha Pragmatic Programmer, ktorú si môžete tiež prečítať. A to je všetko. Čiže ak máte niekto nejakú otázku, tak budem rád.
vzadu. Nevím, kto pozná takový člověk, že a ako jsem se dal dokopy s tím ožratým Rumunom. Já nevím, či bol ožratý, nevím, či to bol vůbec Rumun. Ale možno len vstal právě vtedy a v kuse chlípal vodu, takže možno smenil a nevím. Ale nevím, či poznáte takový člověka, že Avdi Grim, je dost dobrý programátor a on propaguje takovou věc, aby zda, že na Twitteri stačí napísať hashtag pervidmi, a napríklad napíšeš, chcem programovať v Ruby, až ten tag, on to retweetuje každý tweet s takým tagom, čiže dosť veľa ľudí ho vidí. Okrem toho spravil niekto nejaký web, kde sa všetky tieto údaje zbierajú, čiže prídeš tam a pozrieš si, kto chce čo párovať. A takisto cez to pod fórum som skúšal niekoho nájsť. Díky. Denza. Si prispieval do nejakého open source? Nemyslím, že vlastný projekt na GitHub, ale že si poslal úvek na GitHub. Áno. Väčšinou. Ale boli to také jednoduché veci, asi to už ani moc... Aj teraz nedávno, ale zabiješ ma, nespomeniem si. Neviem, boli to väčšinou jednoduché veci, čo som vedel ja spraviť do Railsov, tam bez šance, že by tam je kopec lepších ľudí a skôr to boli nejaké jamy. Prečo si sa rozhodol pre Ruby? Prečo som sa rozhodol pre Ruby? To je dobrá otázka. Nejak som už cítil, že ja som predtým robil v Q-code v PHPčku, čo bol vlastne nejaký framework inšpirovaný Ruby on Rails, ale samozrejme, že mohol byť len inšpirovaný. Mal som dlho robil vo WordPresse a custom pluginy. A myslel som si, že v tom spravím všetko, čo sa asi aj dá, ale nejak som sa cítil, že už to asi nie je ono a som hľadal nejaké riešenie, som popozeral nejaké PHP frameworky, nič ma neoslovilo. Tak som nejak, že tak skúsim Ruby v Railsy a tam asi po dvoch týždňoch čítania tutoriálu som si povedal, že toto, takto to má byť, neviem, prečo sa to nerobí všade tak a rozhodol som sa, že zmením job. Otázka bola, že či mi robil problém objektový model Ruby. Nerobil, lebo som sa to nesnažil naučiť všetko naraz. Čiže keď som išiel podľa tutoriálu, tak som neriešil, že teraz ja nechápem, ako fungujú moduly a tam, že niečo dám include a niečo dám extend a aký je v tom rozdiel. Začiatku som tomu nerozumel. A som to proste neriešil a nejak časom som sa k tomu dostal. Či som zvažoval iný jazyk? Nie, vedel som, že Ruby on Rails je populárne, síce nerozumel som prečo, ale vedel som, tak som to proste chcel skúsiť a ona to bola správna voľba. Nie, v 13. V tom 2006 som ho skúsil a nevedel som spraviť nič. Len to som nechápal, že prečo máš púšťať server, keď normálne to funguje tak, že si PHPčko uploadnem cez FTP a funguje a tuto nerozumel som tomu proste. Čiže som to na 7 rokov ani neriešil to. To je asi všetko a ďakujem vám za pozornosť.